Classic Nutrition. Na telefónnej linke mám Rastia Solára, ja pripomeniem iba tým, ktorí nevedia. Rastia je od tohto roku profesionálnym kulturistom a navyše je aj reprezentačným trénerom slovenskej reprezentácie v kulturistike mužov. Takže Rastio, ahoj. Ahoj, Igor, zdravím ťa. Poďme najprv rozprávať o tej pro kariére, ktorá ťa ešte len čaká. Prečo si sa rozhodol prestúpiť do pro kategórie a kedy to vlastne ty vidíš, že by si mohol nastúpiť na svoju premiérovú pro súťaž? Vieš čo, Igor, tak bolo to hlavne to, že už som strátil motiváciu na tej amatérskej scéne. Ako som tam, dá sa povedať, získal všetky cenné kovy, bronz, striebro aj zlato. A chcel som to možno trošku posunúť ďalej, ale čo sa týka štátu, tak neviem ešte presne, kedy by som štartoval. Je to otvorené, možno budúci rok. Neviem, nejak to nesúrim, uvidím. Uh-huh. Počul som, že si mal nejaký zdravotný problém, niečo s lakťom. Dobre si pamätám. No, mal som... Mal som tam výrastky z vonkajšej strany, bolo to odstránené, ale ešte sa to rehabilituje a trošku je to ešte bolestivé, nejaké váhy, nemôžem ťažké robiť, ale tak, snažíme sa to odstrániť, uvidím, jak to pôjde ďalej. Rozumiem, trénuješ alebo netrénuješ? Máš teraz pauzu? Začal som trénovať, trénujem už pomaličky. Nie je to nič horibilné, ale tak udržujem sa vo forme, aby keby som sa náhodou rozmyslel, že chcel by som sa začať pripravovať, tak aby to nebolo nejaká katastrofa. Chcem sa udržiavať na takej 50% forme, dalo by sa povedať. Aha. No, zaujalo ma to, že chce sa udržiavať vo forme kvôli tomu, že keď sa rozhodneš pripravať na súťaž, je možné, že by si nastúpil na nejakú súťaž už koncom tohto roka? Tento rok to určite nebude, to nepočítam s tým. Čiže až rok budúci. Áno. Pre mňa bolo prekvapením, že si sa stal reprezentačným trénerom slovenskej reprezentácie. Takže prezrať, ako k tomu došlo? Túto ponuku som dostal od súčasného prezidenta a môjho trenéra Milana Čížeka. A mňa to dosť prekvapilo, ale tak som si musel zobrať nejaký čas na rozmyslenie a po zvážení tejto ponuky som na túto ponuku odpovedal kladne, čiže túto funkciu som zobral a uvidíme, čo to priniesie. Takže aké ciele si si vytýčil, alebo aké ciele ste si vytýčili spolu s Milanom? Tak určite, že nastúpiť mu Milanovi, čiže to je veľmi ťažká úloha po tých zlých rokoch, ktoré tam pôsobil a dosiahol neoceniteľné úspechy. No ale tak samozrejme bude tam veľmi dôležité hľadať nejaké nové tváre, nové talenty a postupne z nich vychovávať reprezentantov, ktorí by boli schopní prinášať cenné kovy z medzinárodných súťaží, ako sú majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Tak budeme sa musieť hlavne na toto zamerať. Aj keď v súčasnosti súženie na tom oveľa lepšie ako mužská časť, ale tak budeme musieť na tom popracovať. Vieš čo, súhlasím, ženy sú na tom podstatne lepšie aj vďaka tomu, že máme kategóriu bikini fitness, ktorá z počiatku bola nejakým spôsobom zaznávaná. Otázka, nemyslíš si, že by tej kulturistike, tej mužskej kulturistike alebo tej mužskej časti pomohlo, ak by na Slovensku bola rovnako ako zahraničí kategória men's physique? Čo sa týka pretekárov, tak určite, že bolo by tam veľa tých pretekárov na propagáciu tohto športu, ale neviem, ja sa nesústredujem na túto časť športu, ale tak určite, že bolo by to zaujímavé. Spomenul si reprezentačný zraz, ja som videl nejaké video, a zrejme tam boli kulturisti, ale aj klasici, tak? Áno. No úprimne nezávidím ti tú situáciu, ktorá ťa čaká. Neboli tam žiadne nejaké výrazné talenty, o ktorých by som ja nevedel. A aj tí, ktorí tam boli, neboli v nejakej očarujúcej forme. Je pravdou, že ja sa tých zrazov nezúčastňujem, čiže ja len môžem hodnotiť na základe toho, čo som videl na videozázname, ktorý zverejnil Andrej Muzelani. Ako ty, ako reprezentačný tréner, hodnotíš tých ľudí, ktorí prišli na reprezentačný zraz? Tak samozrejme, že bol to prvý zraz. Uvidíme, čo priniesie tieto ďalšie, či chalani popracovali za ten mesiac, čo to priniesie. Majú v podstate, sú tam ešte nejaké február je teraz, marec, apríl, ešte nejaké 2,5 mesiaca je tam, no tak uvidíme, čo to priniesie. No bol tam Peťo Kokoška, Tomáš Tabačiar, Škadra, Peťo Kováč, čo sa týka kulturistiky, ešte sa mi zdá Leoko od Luboševička a z klasických klasický Jankovič,
Tarkáni a ešte by tam mal byť Andrej Markovič, ktorý sa nemohol zúčastniť zrazu, nakoľko je pracovne odcestovaný v Anglicku, ale prislúbil, že teraz by prišiel na tento zraz. Tak, situácia je ťažká, no uvidíme. Chalani sa musia čo najlepšie pripraviť. Nikto nemá isté, kto bude startovať na majstrovstvá Európy. Rozhodne sa na súťaži v Žiline. Najlepšie formy uvidíme, či to budú 3, 4 a 5 predikári. Musí byť forma, aby mohli reprezentovať, no, aby to nebola nejaká ostuda v zahraničí. Spomenul si majstrovstvá Slovenska, tie sa uskutočnia v Žiline 3. a 4. mája v rámci Muzulmani Classic a Muzulmani Pro Classic. V Žiline nastúpi na súťažné pódium na svoju premiérovú súťaž aj Majo Čambal. Majo je tvoj veľmi dobrý kamarát. Mal si možnosť ho vidieť? V akej forme je? Lebo ja som ho nevidel, úprimne povedané. Len oblečeného. Ešte sme nemali možnosť nejak skontrolovať formu, ale v najbližšej dobe už sa na to pozrieme. Uh-huh. Ale určite forma bude dobrá. No ty ako reprezentačný tréner, keď sa na ňo pozrieš a mu niečo povieš, tak on by to mal prijať, tak? No, malo by to tak byť. Dúfam, že tak to bude. Dúfam, že tak to bude. Dobre, Rasťo, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Rasťa Solára. Rasťo Solár je novým profesionálnym kulturistom zo Slovenska. V podstate na Slovensku už máme troch držiteľov pro karty v kategórii kulturistiky mužov. Rasťo je zároveň aj reprezentačným trénerom slovenskej reprezentácie, ktorý nahradil na tejto pozícii Ľuba Ajčka. Ľuba Ajčko sa stal tvojim asistentom, tak? Áno, áno. Mali ste možnosť ešte, posledná otázka, sadnúť si s Ľubom a rozdebatovať povedzme úlohy, ktoré čakajú Ľuba, ktoré čakajú teba pred blížiacimi sa tými nominačnými súťažami? A tak viac menej sme si to už nejak spoločne dohodli, kto bude mať čo na starosti, lebo už tam máme tých svojich pretekárov, ktorým sa bude menovať a viac menej už je to, dá sa povedať, dohodnuté. Skvelé. Takže ďakujem pekne ešte raz, prajem všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem pekne, Igor, všetko dobré, pracovne, želám všetko dobré. Ďakujem, pekný večer.